Čo tu robíte? A vy čo tu robíte? Robte si svoju prácu! Ale my za to nemôžeme, pani. Pani Petra, my za to nemôžeme. My si robíme svoju prácu, ako toto môžete povedať? Áno! A čo robíte? Celý čas sa tu nabíjate! Čo nechceme? Vypadnite odtiaľto! Čo sa deje, sestrička? Čo sa deje, Petra? Títo chlapi ma tu rozčalujú. Čo zase robíte? Čo zase robíte? My si robíme len svoju prácu. A nikto nám to nebude zakazovať. My sa nebijeme, on si začal. Počúvajte, ja už toto naozaj nemám čo riešiť. Toto je práca. V práci sa pracuje. Áno! A nie bije. Prosím vás, prestaňte sa pre Boha trhať. Čo tým získate? Čo tým získate? Čo tým pre Boha získate? S tým bytím. Len sa tu dolampáte. Vypadne! Zúsa!